Ja to nemôžem, reku, mali si reku rukavice, inakšie dobre. Už taká som. Ako tento hovorí. Počúva, tak potom taký doktor Mundy, to už zera chodí. No, to ma nechodím, na mne to už jedno reku, umrem už aj bez doktora. To cenzúra, komu hrá v cenzuse, on nerobí zmučka. No tak ešte Hergo to vrá, vieš, keď bol vo Vlkanové. Čiže taký starky sa chce ešte so starkou pomilovať, Ale oni nechodia. tak ešte šli ako v lekárovi, že aby im to aspoň rád ešte doprial takú rozpoč. No, tak to počúva, lebo to sa ale tak nedozvie. Na pekne ho volám Janko. Janik Honza, Honza je len rozprávke. Hlupý Honza. Ja aj prepáč. No, tak nič, tak išli k tomu a dali Starkému hovorí, že Starké dal, že tu máte zlatú tablesku a Starké dal len takú striebru, takú potiahnutú striebrom. A aby si to reku teda zapamätali, tak Starký šiel také veselá vraví. Starké zlatú, mne striebornú, Starké zlatú, mne striebornú. Potom prišiel pred mnou, vieš, aký sa chladí. No a prečo Starké zlatú? Niekde je mne lepšie ako tej Starkej. Tak ja zjem zlatú a jedám striebornú. No a po týždni už ako prišiel stredu toho lekára a vraví, čo ako, joj, pán doktor, nie je dobre. Starka je ešte teraz tvrdá. A mne sa na prstiach otvorili rany z prvej svetovej vojny. Teraz neber opak.